Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Vážení občania, s príchodom obdobia zberu úrody, ktoré je sprevádzané nebezpečenstvom vzniku požiarov, nesmieme zabudnúť ani na dodržiavanie predpisov o ochrane pred požiarmi. Pri činnostiach spojených so zberom obilnín, s pozberovou úpravou a so skladovaním objemových krmovín právnická osoba alebo fyzická osoba podnikateľ vykonáva príslušné opatrenia podľa predpisov o ochrane pred požiarmi. Okrem príslušných opatrení je potrebné dodržať aj prísny zákaz fajčenia a používania otvoreného ohňa. Zakazuje sa vypaľovanie porastov bylín, kríkov a stromov, zakladať oheň v blízkosti lánov obilia a na miestach, kde sa nachádzajú suché porasty obilovín. Vážení rodičia, obraciame sa na vás, aby ste venovali zvýšenú pozornosť svojim ratolestiam, najmä pri hre so zápalkami a inými zdrojmi zapálenia horľavých látok, ktoré ohrozujú seba a svojich kamarátov. Tomuto v mnohých prípadoch môžete zabrániť aj vy rodičia, ktorí dohliadnete na ich konanie. Podľa štatistiky požiarovosti aj deti spôsobujú požiare v období letných prázdnin, kedy je zvýšené nebezpečenstvo požiarov na suchých porastoch a obilovinách. Odporúčame najmä zvýšiť pozornosť na nedovolenú manipuláciu detí so zápalkami, fajčeniu a hre so sviečkami a rôznymi druhmi svetlíc a prskaviek. Upriamiť pozornosť na uskladnenie zápaliek, nepoverovať maloleté deti ich nákupom. Maloleté deti nikdy nenechajte bez dozoru dospelej osoby. Dozor musí byť primeraný veku dieťaťa, precenenie jeho samostatnosti býva často príčinou tragédií. Vážení občania, milí rodičia, veríme, že tieto dobre mienené rady prospejú k zníženiu požiarovosti v období letných poľnohospodárskych prác a nežiaducích morálnych a ekonomickým stratám. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 29. júna na sledovanie drámy s názvom Komúna. Začiatok predstavenia je o 19:30 minúte.